Okno by už bolo, už je nasadené, takže sa môže kúriť. Len ho treba ešte trošku umyť, tam nejaké smuhy. Tam je nejaký ten grel, čo mi ide dole. Aj tam víš, vonku je 14.40 a dnukajte 14.25. 3 dní sa nekúrila. No tak sa nedalo, keď som s tou nohou hore. Tak sa moja. Tak sa. Čo? Hovoríš? No. No. Nebeháš, čapa. A ja si dám vonku kávu, len ešte to pozriem, ako to vyzerá z tohto. A ty kde beháš, ako musím? Zostaň po tej prašine. No ani nevidno, len sa ešte trošku. Poriešie máš. Bude, je to fajn.